Rozhodol som sa kandidovať na volebného lídra SDK-UDS do parlamentných volieb v roku 2010 z toho dôvodu, že chcem presadzovať a presadiť na Slovensku zmenu. Súčasné smerovanie Slovenska je zlé, oberá ľudí o slušnú perspektívu, o slušnú budúcnosť. Vláda Roberta Fica priviedla Slovensko za veľmi krátky čas k rekordnej výške zadlženosti. Nezamestnanosť rastie omnoho rýchlejšie, ako rastie v Európskej únii a nárast korupcie je dokonca vyšší, ako bol v 90. rokoch za Mečiara. Slovensko teda potrebuje zásadnú zmenu smerovania a takúto zásadnú zmenu chcem presadzovať. Som pripravený ísť do neľahkého súboja so súperom, ktorý nielen devastuje Slovensko, mravne, ekonomicky a sociálne, ale aj so súperom, ktorý je schopný používať akékoľvek neférové, podpásové spôsoby boja. Cítim sa byť na to pripravený aj z hľadiska toho, že už v minulosti som bol pri tom, keď sme boli schopní vytiahnuť Slovensko z mečiarovského marazmu, z medzinárodnej izolácie, z veľmi zložitej ekonomickej a sociálnej situácie. Boli sme schopní naštartovať na slovenskú ekonomiku a dať 10 000 ľudí, ktorí predtým prácu nemali, dať im prácu a dať im lepšiu perspektívu. Dnes Slovensko znovu potrebuje podobný obrat, pretože smerovanie Slovenska je dnes zlé a SDK-UDS je tou stranou, ktorá je schopná tento zápas úspešne doviesť do konca.